Máme tu na predaj Renault Megane Grand Tour kombík 1.5 DCIčko. Je to rok výroby 2010. Najazdených 152 000 kilometrov. Auto je dovezené z Belgicka od prvého majiteľa, od súkromnej osoby, ktorý bol majiteľom odnova. Auto má pravidelný servis, vždycky len originál v Renault servise. Všetky servisné úkony, všetko je vyznačené v servisnej knižke, ktorá je samozrejme súčasťou vozidla, plus kompletná dokumentácia ku autu. Motor je 63 kW. Je to Euro 4, to znamená, že auto nemá DP filter, čo je obrovská výhoda, že auto je vhodné aj vyslovene na mestské používanie, na krátke trate. Tým pádom tu nehrozí žiadny problém s DP filtrom. Väčšina ostatných motorov týchto Renaultov sú už Euro 5 a tie už DP filter majú. V výbave vozidla všetky 4 elektrické okná, centrálne zamykanie, elektricky ovládané spätné zrkadlá, samozrejme vyhrievané, ovládanie zadných dverí pre deti, detský zámok z miesta vodiča, protipreklzový systém, klimatizácia, rádio s CD-čkom, MP3, navigáciou samozrejme, ovládanie pod volantom, ovládanie tempomat, auto má ovládanie na volante, takisto má funkciu obmedzovača rýchlosti, kde nastavíte si, dajme tomu 50 a auto nepôjde viac ako 50, keď by ste neviem ako pridávali. Automatické zapínanie svetiel, má to svetelný senzor, má to dažďový senzor, automatické zapínanie stieračov. Ku autu sú samozrejme dve karty s diaľkovým ovládaním. Absolútne ideálne auto napríklad pre ženy, kde oni sa nestarajú, jednoducho zasunú kartu, stlačia gombík, štart, stop. Auto, keď sa nažhaví, samo si naštartuje. Výškovo nastaviteľné sedadlo vodiča, zadné sedadlá samozrejme sklopné v pomere 1:2, lakťová opierka, taktiež elektrické okná aj vzadu, tretí bezpečnostný pás, piatý bezpečnostný pás trojbodový. Sa ešte pozrieť do kufra. Dostatok miesta na zadných sedadlách, mám 190 cm, sedadlo mám nastavené veľkoryso, no a dozadu v podstate zmestím sa akurát pohodovo, takže pre deti absolútne bez problémov, absolútne postačuje priestorovo. Nízka nakladacia hrana, roletka v kufri, povinná výbava, samozrejme pod tým je ešte rezerva plnohodnotná, zdvihák, kľúč na kolesa, drobné náradie.
Čo sa týka servisu, tak posledný servis bol pri 145 800 km, kde boli menené komplet všetky filtre, motorový olej a zadné brzdy boli dávané nové. Ďalší servis podľa ukazuje samozrejme na palubnom počítači. Sa na to za 13 500 km alebo 15 mesiacov. Tempomat, speed limit, klimatizácia, vnútorný okruh, vyhrievané zadné okno. Ovládače na rádio, komunikácia v slovenskom jazyku. Mapy sú v aute Benelux, samozrejme není problém dokúpiť si Európu, čo som predbežne pozeral, vychádza to desi okolo 50 €. Je kompletná dokumentácia, auto má čerstvú STK, emisnú kontrolu, samozrejme kontrolu originality, COC certifikát. Čo sa týka podvozkovej časti, v podstate celý podvozok je kompletný originál, ešte nebolo nutné nič meniť, není vybitý žiadny čáp, žiadny tlmič. Auto ide krásne aj po jamách, tichučko, žiadne búchanie, je to postavené na 15 kolesách obutých nových, takže jazda je pohodlná, komfortná, môžeme sa aj kľudne kúsok previesť, máme tu takú rozbitú cestu, takže výkon motora vzhľadom na to, že to je 63 kW, je až nad moje očakávania. Motor je krásny, pružný, nechá sa vytáčať od 1000 až v pohode do 4000 otáčok bez akýchkoľvek problémov. Šlapnutý plný plyn, absolútne bez problémov akcelerácia. A teraz je jazda po rozbitej ceste. Úplne v pohode. Ideme tempomat, krásne sa rozsvieti displej, udržuje nám elegantne rýchlosť, pokiaľ prekročíme rýchlosť, začne svietiť do červená. Tiež môžeme vyskúšať obmedzovač rýchlosti, dá sa nastaviť od rýchlosti 30. Vyskúšame ho nastaviť, máme tam 30. Teraz zošlapnem plný plyn a auto, len určitá rezerva tam je, ale drží sa na tej 30-ke, viac nepôjde. Nehrozí žiadna pokuta v meste, keď si toto nastavíte za rýchlosť prekročenia. Auto je veľmi dobrý výhľad do všetkých smerov, veľké spätné zrkadlá, takže máte prehľad o tom, čo sa na ceste deje. Auto má samozrejme denné svietenie.